Existujú motoristi a ja sa radím medzi nich, ktorí sa radi zastavia na cestách. Na kávičku, urobia si pauzu v slušnom prostredí. Ale zároveň patrím do druhej skupiny motoristov, ktorí keď vidia zasnežené parkovisko, tak z tej čiernej ovce výjdu von, najmä ak tu nikoho nie je, a idú si vyskúšať, ako to auto sedí na prvom snehu. No a zvlášť, keď mám vozidlo, ktoré má vo svojom rodokmeni prívlastok športové. Je to nový Jaguar F-Pace a keby náhodou bol sneh, tak som si ho prezul na zimné. A keby náhodou bolo voľné parkovisko, tak som si do toho 650 litrového kufra podľa papierov dal kužele, ale to bude asi tak po strechu, lebo ten objem sa mi inak nezdá. A keď sme pri tých praktických detailoch, páči sa mi, ako sú tie dvere strihnuté tak po kraj a tu je plast, ktorý môžete ničiť, prekryté prahy, ale nie kvôli tomu som sem prišiel. Chcem vyskúšať, či je toto SUVčko odľahčené hliníkom, agilné, či je ovládateľné. Ja si tu urobím taký štart, čiže viete, ako je to s tým jazdením na parkovisku? Nie je to vyslovene úplne striktne zakázané, ani úplne povolené, ale myslím si, že je bezpečné, ak sa s autom rozcvičíte. A možno je dobré urobiť si aj také nejaké limity, hej? Ja tu mám auto, ktoré váži 1,8 tony, má 4,8 metra na dĺžku a zároveň je to SUVčko, ktoré má vpredu 6 valec, 300 koní, čiže tam tá ovládateľnosť je veľmi dôležitá téma. Ale ja som zvedavý, ako to zvládne Jaguar. A prečo sem dávam kužele? Preto, aby som si nastavil nejaké limity. To auto má automatickú prevodovku, je bez ručnej brzdy, teda tá je elektronická, čiže za jazdy nepoužiteľná. Ja chcem vedieť, ako to bude jazdiť. Čiže F-Pace čaká na svoj test štvorkolky. Je ten priestor hodne limitovaný a som si ho robil tak, že tam urobím základný kruh, či sa to vie točiť a ovládať. A tu mám nejaké limity na to, aby som si to prehodil do takej klasickej osmičky. Prepáčte, budem oblečený, lebo väčšinou vybieham, ale snáď to spolu zvládneme. Pre účely tejto jazdy musíme urobiť ešte jednu úpravu. Mám to v športovom režime, kde sa dá vypnúť stabilizačný systém. V tých bežných nie. Teraz tam mám DSC off, dáme si tam prevodovku, čiže teraz skúsim odštartovať. Samozrejme štvorkolka to zaberá neskutočným spôsobom. No a tu mám, až teraz vidno, aký úzky ten priestor, keď sa na to pozerám z auta. Čiže zatočím. Pozrite, ako sa to krúti. To Mitsubishi Evo by vledlo závisťou. Ja som spravil teraz ale jednu šoférskú chybu. Trošku som sa tak toho zľakol, keď sám. A som povolil plyn. Sa musím do toho dostať. Ale pozrite. Krásne sa to točí. Akurát ešte musíme urobiť jeden taký úkon. Musím tam začať manuálne radiť a teraz by to už malo šlápať. Tieto autá väčšinou, keď im pridáte, tak robia 300-metrové oblúky. Tak, dobre, a teraz si to chcem prehodiť sem. To je strašný sneh, mydlo, čisté mydlo. Tu mám kuželky, tie by som nemal zadkom trafiť. A teraz by som sa mal medzi tým pohybovať. Áno, áno, áno. Už si s Jaguárom zvykám. A teraz prehadzovačka. Nie tá na plešine, ale takáto. S 8-stupňovým automatom. Ako treba si dať pozor, to auto predsa lieta. Má nejakú hmotnosť. Ale Jaguar to zvláda. Až ma to baví, hej? A hlavne, on ma pošle do zákruty. Ešte ja sa teraz učím robiť s tým plynom lepšie, ale vidíte, už nám to ide. Dobre, čiže vždy to treba robiť opatrne, pozrieť, aby ste niekomu neublížili alebo svojmu autu. A vždy, keď si vyšmíkate, tak počítajte s tým, že to pôjde ďalej. Čiže prvú skúšku mám za sebou, ale v ostatnom čase sa vždy chcem pozrieť na to, ako tieto autá prakticky využiť. Je to luxusné, jazdí to výborne, na asfalte to ide neskutočne za volantom, to je všetko paráda. No na čo vám také auto je, keď toto môžete robiť na parkovisku aj s niečím menším.
toto auto by mohlo byť na to, že keď ste na cestách a potrebujete niekde prednocovať, tak si pozrite, aha, neprístupný hotel Kráľova Studňa, teda prístupný, ale v týchto zimných podmienkach neviem. Aká bude cesta? Väčšinou je to pre tých extrémnych turistov, ale kto tam chce prespať, môže ísť. Ja som zvedavý, či sa tam dnes s FPS-om dostanem a či to bude tá zábava pokračovať aj na bežných cestách. Na interiér si môžete urobiť svoj názor. Ja už dnes poznám možno aj lepšie spracovanie tohto displeja a logickejšie menu tu. K tomu sa snáď dostaneme, ak ma tá zábava za volantom nezahltí. Ale možno jedine Porsche Cayenne sa vyrovná tomuto. Ten posed, to, jak to ide za volantom, to auto akože okamžite. Čiže odbáčame teraz do Doliny a chcem sa stať na 14 km pilotom Jaguaru F-Pace v úžasnej doline. A chcem sa dostať na Kráľovú Studňu, kde som si ako čoby manažer s SUVčkom povedal, že prespím. Tu boli také úseky, kedy to tak na 20-kách už som musel ísť opatrnejšie, ale dostal som sa k vodárni a ak sa nemýlim, tak tu by už mal začať niekde presne na tomto spoji asfalt, čiže už budem môcť otestovať, ako je ten Jaguar poslušný. Ale radi tá prevodovka hore aj v tom manuálnom režime sama, alebo aspoň tak mi to tu pracuje zatiaľ. Ale pod tým je asi čistý ľad, mám pocit. Musím ísť opatrnejšie do tých zákrut, ale sa to krásne natáča. Musím dať pozor, aby ma tu nestiahlo. Ale nie je to také nemotorné auto, už som za chvíľu hore. Akurát občas tie radary tu blbnú v tej hmle. Krásne sa to točí. Rázvor pod 2,8 metra tesne. Trošku mi zarezáva tá taká ľadová kôra, ale hlavne, že ten pohon to má snahu natočiť. To je paráda. Ja si to užívam čoraz viac a mám to stále akoby v športovom režime. Tu musím dávať pozor. A ja som hovoril, ten Jaguar to dá. Napokon ten test bol dramatickejší, než som myslel, ale vlastne o to išlo. Bol som zvedavý, akú má Jaguar 4-kolku, pretože keď som ho testoval na asfalte, jazdí to krásne za volantom. To je nádhera, to je ako XZ-čko. Tá spätná väzba, to sa dnes vytráca, ja som rád, že Jaguar ju zachováva. A pri tých proporciách auta, keď je tam kratučký predný previs a naftový šesťvalec umiestnený vzadu, tak som čakal, že to pôjde dynamicky. To auto na snehu jazdí lepšie, než som čakal, lepšie, než sú bežné SUVčka. Čo sa týka LED diodových svetiel,
Sú letky. Svietia ako letky, ale nič zázračné som sa od nich nedočkal. To je také v podstate, že áno, je to tam, ale za to jazdné vlastnosti prečili moje očakávania. A teraz, hoci som slušne vychovaný chlapec, musím povedať aj to, že tomuto autu pristane diesel. Mám rád benzínové motory, ale tak ako som na tej prvej jazde to zaregistroval, že k tomuto pasuje ten 6-valec, tá tuhosť auta, všetko je to zladené s 8-stupňovým automatom do jedného. Prepáčte, dnes som trochu obišiel interiér, pretože tieto jazdné pôžitky boli pre mňa prvoradé. Nie je to tak komfortné úplne ako Q7 na 20-kách, ale zase to jazdí úžasne za volantom a to ma baví. Ja som v cieli cesty, idem si dať potvrdiť potvrdenku, najesť. Len či sú doma.